Ahoj, ja som Fokus a vítam vás u nového videa. Dneska tu máme veľmi špeciálne video, pretože v dnešnom videu budeme hrať Nikdy som. Aby som vám to v krátkosti vysvetlil, že o čo vlastne ide v tejto hre, tak budem čítať nejaké otázky a keď to bude pravda, tak sa na to musím napiť a keď som to nespravil, tak nemusím piť. Keďže teda užívam tabletky na alergiu, čo nie je výhovorka, pretože som celkom dosť silný alergik, hlavne v tomto období, keď ešte len všetko kvitne, tak nemôžem si dovoliť piť nejaký alkohol k tomuto videu, tak teda pripravil som si trošku takú väčšiu bombu. A tým je práve limetka a bude to veľmi kyslé a mňa to bude úplne stáčať. Mám tu otázky pripravené v notebooku, budem ich čítať. No a pokiaľ som niečo z toho spravil, tak si dám vždycky jeden glk tejto kyslej limetky. Ja už to ďalej nebudem zdržiavať a rovno sa pustíme do toho. Už mám vyšťavenú, nachádza sa v takomto malom pohári. Môžete vidieť, že to je naozaj limetka. 3, 2, 1, Nikdy som si nechatoval s inými lidmi během sexu. Vážne? Nikdy som si nepísal so žiadnymi ľuďmi počas sexu. Pokiaľ sa tam rátaja teda aj masturbácia, tak bohužiaľ áno, pretože kamarát má vždycky také načasovanie, že vždy on ma vie akurát prerušiť počas tej aktivity, takže sorry kámo, dúfam, že toto video nebudeš pozerať, takže je to pravda. A to som mu odpisoval, že nemôžem, akurát ma vtedy vždycky volá von, keď ja idem na vec. Tak toto je ešte horšie než alkohol, teraz by som pri sám Bohu si dal radšej vodku. Nikdy som nemiel pohlavný nemoc. Vzhľadom k tomu, že som ešte teda nemal nejaký vážny vzťah, takže nemal som tú pohlavnú nemoc odkiaľ chytiť, takže nikdy som nemal pohlavnú nemoc, takže nepravda. Nikdy som neprojíždiel svému najlepšímu kamarádovi mobil, aniž by o tom viedel. To je pravda, do keľu. A toto sa mi stalo napríklad, keď si kamarát nechal niekde odomknutý telefón, že som mu začal len tak pozerať správy na messengeri, že s kým si píše, som bol proste vždycky zvedavý ako. Vždycky som to robil, ty vole. A potom, keď ma načapal, tak mal strašné nervy. A toto isté zase on mne robil, takže je to pravda. Ty kokos. Toto bude až precečkovaný od toho. Nikdy som úmyselne nesnedol nič skaženého. To je nepravda, pretože na čo by som jedol niečo, čo je pokazené. Nikdy som nebil na rande s více jak jedným človekom. To musím trošku pouvažovať nad tým. Jedna, druhá, tretia, štvrtá tá sa neráta, pretože tá bola tak trošku na hlavu, takže tu som blokol. Takže tri baby, takže s tromi babami som bol na rande. Takže je to pravda, takže zase si musím dať ďalší shot. Ja to dneska asi celé vypijem, ale to mi bude zle jak hovado z toho. Nikdy som sa neopil do bezviedomí. To vôbec u mňa neexistovalo. A moja taká miera dá sa nazvať, že 3 alebo 4 poháriky a dosť a potom už ďalej ma už nikto neprehovorí. Nikdy som si nic nekupoval vo sex shopu. Ty kokos, to si robíte zo mňa prdel. Je to pravda? Áno. Ja tu nechcem, kámo, ja budem za úplného debila. Je to pravda, ale nemôžem vám povedať, že čo. Pretože myslím si, že by to bolo naozaj veľmi trápne. A na čo by som to vôbec aj hovoril takto do videa, že to uvidí za 100 ľudí alebo 200 ľudí. Vytočne by som sa potom cítil trápne, takže je to pravda. Pretože každý si chce niečo vyskúšať nové. A nemôže sa k tomu už ďalej radšej vyjadriť. Nikdy som sa nechlúbil, že som mal sex s niekým, když to nebyla pravda. By som sám seba potom klamal. Nikdy som nezažil, že by mi niekto nabídl, že by se mnou chtel mít sex. To sa mi nikdy v živote nestalo. Asi som strašne škaredý. Nikdy som sa po 12. roce života nevyčúral do bazénu. Do bazénu nikdy v živote som sa nevyčúral. Ani na verejných kúpaliskách, takže to neexistuje. Nikdy som neskúšal tvrdší drogy, než je tráva. Toto nikdy v živote som neskúšal. Nikdy som nevolal s niekým během sexu. Nie, a zase ohľadne sexu, ty vole. Ja si prídem jak nejaký stifler, furt len niečo o sexe, proste sú tam nejaké náražky drble. Takže áno, je to tak, bohužiaľ pravda, takže musím si dať shot. Takže musím to bohužiaľ zapiť, ale ďalej sa k tomu podrobnejšie nebudem vyjadrovať. Nikdy som z legrace fyzicky neubližoval zvýžatom. 7 alebo 8 rokov som mohol mať, to bola laboratórna myš.
A my sme si ju s kamarátom normálne pohadzovali. Že sme ju chytili za chvost a normálne sme si ju hádzali jak loptu, tý kokos. My sme boli strašné psychopati, úplne že drble decka sme boli. Nikdy som nic naschvál v práci nerozbil. Toto neexistuje. Načo by som niečo naschvál rozbil v robote? Nikdy som nepodvedol svoju polovičku. Keďže som teda v živote nemal žiadny vzťah, takže nemal som ako podviesť. Nikdy som nikomu nezústal dlužníkem peniaz. Pravda? Bohužiaľ. To je bohužiaľ pravda. Nikdy som sa na internetu nevydával za niekoho iného. Nie, toto je blbosť. Nikdy som si biehem sprchovaní nepožízoval selfie. To neexistuje. Prečo by som sa počas sprchovania mal fotiť? Nikdy som nemiel víc jak 10 sexuálnych partnerov. Čo som Robert Rosenberg, vyzerám na to. Takže je nepravda. Nikdy som nepoužíval vlastnoručne vyrábenú erotickú hračku. WTF? To čo je? Nikdy som sa nepredstieral, že som s kamarátmi sa dobre bavil a potom na druhý deň ich ohováral. Ja som nie ten typ človeka, čo by hneď za chrbtom ako začal ohovárať. To asi nie. Nikdy som pred iným človekem ze srandy neponižil svojho najlepšieho kamaráda. Či som teda ponižil svojho kamaráda pred niekým? To je blbosť, tiež nie. Nikdy som s dieťaťom nekoukal na nič erotického. S dieťaťom, či som pozeral na niečo erotické? A s akým dieťaťom by som pozeral na niečo erotické? To neexistuje. To by som bol nejaký pedofil. Ja som není Ondra Vlček. Nikdy som nezvracel ožralý ve spánku. WTF? Nikdy som ešte nebol tak, že napitý, že aby som vracal. Takže neexistuje. A záver, dámy a páni, máme tu poslednú otázku. Nikdy som sexuálne nezneužil partnera zatím, co spal. Že ako vo spánku, že som ho potentoval. To je blbosť. To by som ani nespravil, aj keby, že teda mám partnerku. OK, dámy a páni, týmto mi to bolo všetko. Pokiaľ sa vám toto video páčilo a chceli by ste ďalšie pokračovanie, tak samozrejme smash do like button. Pokiaľ si na toto video natrafil poprvýkrát, ujala ťa moja tvorba, páči sa ti, rozhodne sa nezabudni prihlásiť na odber, aby ti už žiadne takéto podobné video neuniklo. Ďakujem veľmi pekne za pozornosť a pokiaľ nemáš follow na Instagrame, tak mi nezabudni plesknúť follow na Instagram, volá sa tam focus_tv, link máte v popise videa a vidíme sa pri nejakom ďalšom videu. Majte sa krásne. A zostalo mi tu asi toľko to. Takže viete, čo to znamená. Toto bol shot jak svinia. Čaute.